Na júnovom rokovaní devínsko-novojskí poslanci schválili počet volebných obvodov a poslancov pre volebné obdobie 2018-2022. Oproti minulosti sa nič meniť nebude. V jednom volebnom obvode budú občania voliť 12 poslancov a starosta bude opäť pracovať na plný úväzok. Po tomto schodisku stúpal dennodenne prvý ponovembrový starosta Marian Jurčák do svojej kancelárie vo vtedajšej radnici v budove bývalej mýtnice. V roku 1990 zvíťazil v komunálnych voľbách. Obyvatelia Devínskej Novej Vsi vtedy zvolili v troch volebných obvodoch spolu 30 poslancov do miestneho zastupiteľstva. Vtedy sa mi to zdalo primerané. Primerané vzhľadom na to, že sa tvorili nové štruktúry a bolo potrebné čo najširšie zastúpenie tých rôznych skupín a z politických strán. Na úrovni Devínskej Novej Vsi ako mestskej časti si myslím, že najmenej 90% poslancov bolo presvedčení o tom, že chcú pomôcť Devínskej Novej Vsi, ak väčšie politické súboje sa neodohrávali, takže tá samospráva bola štruktúrálne veľmi pestrá. A ja som mal dojem, že všetkým nám spoločne ide o jedno, posunúť túto mestskú časť na tú úroveň, ktorá prakticky prislúchala tej dobe. No, problémy boli, pokiaľ ich bolo treba riešiť, tak prebiehali diskusie dosť otvorené a konštruktívne aj s tými názormi nevždy jednoznačnými, ale musím pochváliť to zastupiteľstvo, že pokiaľ sme sa na niečom dohodli a po tých diskusiách k niečom dospeli, tak jednoducho všetci za tým stáli a bolo to dosť také pre mňa potešujúce. Všetko patrí k určitému obdobiu, k určitej dobe a si myslím, že to bolo vtedy dobré. 30 poslancov volených v troch volebných obvodoch zasadalo v miestnom parlamente aj v ďalších dvoch volebných obdobiach, kedy bol starostom Vladimír Mráz. Pamätám si doby, minimálne to prvé a druhé volebné obdobie, kedy zastupiteľstva pri takom veľkom počte poslancov, ako bolo 30, trvali aj 2 dní. Nekonečný boj to bol, v podstate dvojdňové rokovania, počet prerokovaných bodov od 68 do 98 a značná únava a veľmi ťažko sa dohodnúť. Na druhej strane zase naozaj výhodu to malo v tej pluralite. Avšak v 2002 roku, keďže zákon upravoval počet poslancov v rámci hlavného mesta zákonom o hlavnom meste Bratislave, ktorý odlišne upravuje počty poslancov na území hlavného mesta v mestských častiach, tak sme pristúpili ku korekcii, to znamená zníženiu počtu poslancov z 30 na 24. Tento počet zastupoval našich občanov počas volebného obdobia 2002 až 2006. Prečo sme pristúpili k tomuto kroku? Bolo v podstate to, že v Devínska sa začala rapidným spôsobom rozširovať. Rozširovať myslím počet bytových jednotiek, ktoré sa tu postavili. V každom volebnom období to bolo zhruba okolo 690 nových bytových jednotiek, čo znamenalo prílev obyvateľov. A to rozloženie, keďže sídlisko už bolo zastavané, Kostolné a Podhorské, tak ten rozvoj začal v starej časti Devínska. Preto sme to rozdelili na 2 volebné obvody s počtom 12 a 12 poslancov. Jedna bola stará časť Devínskej Novej, sídlisko Stred, časť teda sídliska Kostolné a zvlášť bolo sídlisko Podhorské. 24 poslancov zasadlo do lavíc v Istracentre aj vo volebnom období 2006 až 2010. V septembri roku 2010 však predstavitelia miestnej samosprávy upravili počet poslancov do budúceho volebného obdobia na 12 a schválili jeden volebný obvod. Prečo jeden volebný obvod? Musím povedať, že zo skúsenosti tých dlhých rokov bolo strašne nevyvážený počet hlasov, ktorí potrebovali v jednotlivých volebných týchto obvodoch poslanci na to, aby zastávali mandát. Rozdiel medzi, dajme tomu, starou časťou Devínskej, kde bolo potrebné minimálne 900 až 1200 hlasov na to, aby ten mandát mohol poslanec získať a uplatniť, bol príliš vysoký na to, aký počet týchto volebných hlasov stačilo v niektorým z tých obidvoch sídliskových útvarov. Tam stačilo okolo 500-600. To znamená, aj poslanci medzi sebou vznikala nevraživosť, takže sme sa rozhodli obdobne ako starosta vytvoriť jeden volebný obvod. V novembri 2010 zvolili občania našej mestskej časti do funkcie starostu Milana Jambora. Rokovacia sála sa z Istracentra presunula do Vily Košťálová.
Vlastne to bola tá zmena, keď vlastne vo voľbách, keď som kandidoval na starostu, tak už bol jeden volebný obvod a bolo 12 poslancov. Ja si myslím, že čo sa týka práce zastupiteľstva, ak to bol určite prínosom, možno tí pamätníci zastupiteľstva si pamätajú, ako to trvalo 2 dni a boli to také nekonečné rokovania v Istracentre. Ja si pamätám, že keď sme mali mať prvé zastupiteľstvo, tak sme stali pred tým, že či pokračujeme ďalej v Istracentre. Ja som si sadol s pánom riaditeľom, on vlastne povedal, že vždy mu to blokovalo program a podobne, tak sme vlastne prijali také návrh, že vlastne to budeme robiť vo vile Košťálova. Ujalo sa to, už v podstate 8 rok sme tam, myslím, že to naozaj bolo prínosom. Podľa starostu Milana Jambora je terajší počet 12 poslancov optimálny aj do budúceho volebného obdobia. Je to vlastne overené funkčné riešenie, tak ja myslím, že ak niečo funguje takto, tak to netreba zbytočne meniť. V komunálnych voľbách, ktorých termín určí predseda Národnej rady Slovenskej republiky, budú teda občania Devínskej Novej Vsi voliť 12 poslancov v jednom volebnom obvode.